Jo, čau ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si zahráme, že vraj to sú derby. Ako som počul, sú to derby. A nezabijajte ma chalani, lebo ja si tu niečo robím. Ja čakám, že ma niekto... Aha, nezabil. Nie, nie. Nemám nejakú auru. A Blasko, ty furt netačaš? Čemu tam ako zdochol? Počkaj, nezabijaj ma. Ja si niečo robím. Ja si tu robím settingy, wait. 40, to musí byť dobré. Opravím! Tak. Dajte mi odber a like na môj nový channel. Aj na moje obidva channely. Mi dajte like a odber. Are you serious? No, mám pekné fáro. A ty furt natačaš? Jo. A na ten nový kanál? Jo. Bako lietal! To by ma zabil. Kamo, čo ma tam? Nemám koleso! Blasko, poď! Máš. Kill him! Nie! To prčíc! Ja to trefujem! Ja lietam! Ty bogo! Ja to som išiel! Nie! To prčíc! Ďakujem! I hate this game so much. Dajte slovo opiča. Dajte slovo opiča a dajte preč to o. Kamu, vieš, že ja natáčam. Vieš, že natáčam. To slovo, čo vám vyšlo. Kamu, Dajte vieš, mať slovo opiča a dajte preč o. A videla vlastne slovo piča. Nie! Prečo nadávaš? Jaj! Na blesku! Na blesku! Kamo, kapaš, ja som vyletel. Tak nevieme, kto vyhral. Ste obidve obrali čiči. Nerobte to, prosím. Je to pre zábavu teraz. Kamo, toto je najviac chaotická hra a prečo vedľa mňa vidím ten najčudejší kamión. Nemám kamión, chalani. Autičku robí vrum. Ľudia, keď robí autičku, tak napíšte do chatu vrum. Ty vôbec dostal. Očem si dal. Nie, rum. Aha, rum. Nie. Ste umreli? Aby ti poviem. Vôbec neumrel. Ja, staj! Nie! Ja chcem opravu! Yes, oprava! Nie! Poď sem! Bom! What the hell? Ty, čemu lieta? Aký Štefán tu hovoríš? Nevím, Štefánek, robíme s Ríšom taký prank na čahu, že ja som jenom Štefánek, on sa menuje Matýsek. Přijde. Tu! Ty čo robíš? Môžete sa byť do hlavy. Ale mám to plýhol? Tak jo!
drift. Rýchlo si na opravu, má viacej HP jak ty. Pozor, daj na tebe. Vystúpiš ty práve. Nevíš na všetkýka, čo driftuje, hej. Ja gorem strach. Yes! Ja som to vyhral! O 5 krokov! Po 5 rokoch si vyhral, chlapečku. Kolik máte peněz našetřených? Já 150 000. Tato, No, kolik je 6x6? 6x6. Ty vogo, ja som šťastný. 36. OMG, on povedal, že 3x6 je 36 OMG. 76. Čau. Salomonu si jdeš? Prčic. Toto je ví. Toto je ví. Čum, ty tohle je ví. Víte, paco? Aj daj, šudy dám je taky daj asi. Šudy má 300, no tak asi není daj. Tohle skôr daj. Neskášam toto hrud, kámo. GG. No dobre, no. Prosím, prosím. Yes. Kokain! Daj mi kokaina! Čo? Daj mi kokain, to sú drogy. Ty si bol. Ty si tak... Ty s tebou? Ej, čo ty na to, že ja nejdu s tebou? Ako to si to čo spravil? Ja nejdu s tebou! Dáme demens, lebo narazil to rovno s Majkou. Každopádne zbíš na to, lebo má viac HPčok jak ti a jde na tebe. Ty HD, čavo. Ty HD, čavo. Idem po HD, čavovi. A sa pozrieť, aké má HDčko, kámo. Ale má podľa mňa tú trojku. A to vyhrám, boje, sverte mi. Trust me, guys. Trust! Ty ukončíš! Ja som hovoril, že... Nemá sem prikliač. Poď! Poď! Come on! Nie! Dobre, metal. Yes! V NAJ máme výpredaj. Nezmeškajte výpredajové zľavy až 50%. Celú ponuku nájdete v predajniach a na NAJ.sk. Kúpte si za skvelú cenu chladničku Bosch z Ecoradu Green Collection s úsporným chladením. To veľmi slabím, ako to je vidieť na videu. Počkajte, ja... Koľkož natáčam? 10 minút, okej.
Môžeš koľko chceš, ne teraz. Nie. Myslím, že nie. Á! Ty Satan! Ty Satan! Leviathan! Máme Satan! Čus, Satan. Nerób mi Satan! Satanistyczna polievka! Satan varí polievku. Satan varí polievku. No, it explosion! Vyzrel. Predstavte si to ľudia, keby to bola realita. Nie, nie. Obrovsko nemáš ale píšliače. I hate this game so much. I hate this game so much. I hate. Mám autičko. Haló, Malusi. Ahoj. Well, damn. This one's her when you want to look good. Woo! Yes! Proleta. Prečo teraz? Toto je koniec videa. Dúfam, že vás to pobavilo. Goodbye.